Čaute ľudia, vítam vás z môjho videa a teraz to bude uvitací vlog a volám sa Homer TV, keď chcete tak pozrite aj môj kanál. Mám tam jedno video a to je moje intro. Ak sa vám ľúbi, tak dáte odber alebo like, ale nie dislike. Takže budem natáčať vlogy, let's play a tak ďalej. A moje prvé video bude nejaký let's play a to bude asi Agario a možno dneska ho natočím a možno ho aj dneska dám na video. Takže no, na YouTube. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber, ale dislike nie. A keď nie, tak si naserte. Dobre, čaute.